Nejaký ďalší príspevok, pripomienka? Tak ak nie, tak by sme pokračovali v ďalšej prezentácii. Pán Gabriš nám vlastne povie o nových zmluvných vzťahoch v športe. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Bol som požiadaný organizátormi, aby som to tiež zobral takým rýchlikom z Košíc, takže tiež veľmi stručne predstavím, aké novinky zaviedol zavádza návrh zákona o športe, aké nové zmluvné typy osobitné a zároveň tiež sa pristavím pri tom, ktoré zmluvné typy nie sú zavedené a možno do budúcnosti by bolo možné uvažovať o zavedení nejakých iných zmluvných typov, teda ktoré zmluvné vzťahy nemáme ošetrené ich podrobnosti v tomto návrhu zákona o športe. Takže tie, ktoré máme upravené, tie zmluvné typy nové, sú zmluva o profesionálnom vykonávaní športu, zmluva o amatérskom vykonávaní športu, zmluva o príprave talentovaného športovca, dohoda o hosťovaní, čo je tiež také čosi ako osobitný zmluvný typ a zmluva o sponzorstve v športe. O tej zmluve o sponzorstve v športe nebudem hovoriť až tak veľmi do podrobností, pretože o tejto zmluve máme osobitný príspevok a dvoch kolegyň, ktoré sú prítomné, takže oni budú hovoriť podrobnejšie o zmluve o sponzorstve v športe. Ja sa skôr zameriam na tú sumarizáciu, na základe akých zmluvných základov je možné vykonávať profesionálny šport a amatérsky šport. Pretože nie je to iba na základe tejto zmluvy o profesionálnom vykonávaní športu, ale existujú aj iné možnosti, na základe akých zmluvných podkladov vykonávať túto športovú činnosť profesionálnu. Takže profesionálny výkon športu. Neznemožňuje sa vykonávať profesionálny výkon športu na základe zákonníka práce. Nie je to vylúčené. Je možné využiť aj zákonník práce, teda bežný pracovný pomer, pracovnú zmluvu. Ale zrejme to nebude moc bežné, nebude to také časté, pretože práve ten zákonník práce, ten dôvod, prečo sme vôbec zavádzali osobitnú zmluvnú úpravu profesionálneho vykonávania športu, ten dôvod je ten, že zákonník práce skutočne nepripúšťa, nie je natoľko flexibilný, aby zohľadňoval všetky tie špecifika športovej činnosti. Takže je to možné, aby športu bol vykonávaný aj na základe zákonníka práce, ale zrejme to nebude také bežné. Takisto už bolo spomenuté, že máme rôzne rezortné strediská. Tieto rezortné strediská tiež, teda ich športovci vykonávajú výkon športu na základe osobitných pracovnoprávnych predpisov. To sa tiež neruší, je možné postupovať takto aj naďalej. Áno, rôzni teda vojaci, policajti a podobne. Ten zákon o športe zavádza osobitný zmluvný typ, zmluvu o profesionálnom vykonávaní športu. A táto zmluva o profesionálnom vykonávaní športu, ako už povedal pán poslanec Mihal, vytvára vlastne akýsi taký osobitný zákonník práce práve pre športovca. To znamená, upravuje podobné inštitúty, aké sú obsiahnuté aj v zákonníku práce, ale prispôsobuje ich práve potrebám športu. Teda upravuje osobitne predzmluvné vzťahy, takisto ako sú v zákonníku práce upravené. Upravuje spôsobilosť tiež veľmi podobne, 15 rokov veku je ten vek spôsobilosti na uzatváranie zmluvy o profesionálnom vykonávaní športu. Ale s tým, že sa tu vyžaduje aj vyjadrenie zákonného zástupcu, teda že rodič bude musieť podpísať tú zmluvu na to, aby takáto zmluva bola platná. Takže 15 rokov plus vyjadrenie zákonného zástupcu. Takým špecifikom, tiež rozdielom oproti zákonníku práce je napríklad to, že táto zmluva sa môže uzatvoriť až na 5 rokov. Čo je teda rozdiel oproti zákonníku práce, kde je obmedzená tá doba určitá a jej opakované uzatváranie zmluvy na dobu určitú. Takže tuto máme špecifickú úpravu. A tiež špecifickú úpravu máme, ktorou sa odbúráva istá nekalá praktika, ktorá existovala doteraz, je tá, že účinnosť zmluvy možno odložiť maximálne o 1 rok. Aby sa predišlo tomu, že sa podpíšu zmluvy dopredu na niekoľko rokov, reťazenie zmluv, že sa podpíšu zmluvy na, dajme tomu, 5-10 rokov dopredu, naraz v jeden deň s tým, že len majú odloženú účinnosť. Takže tá nová úprava navrhuje, aby takýto odklad účinnosti bol možný iba o 1 rok. To znamená, že tá zmluva nadobudne účinnosť na neskôr 1 rok od podpisu tej zmluvy. A to je v prípade všetkých zmluv podľa zákona o športe, teda navrhovaného zákona o športe. Tie osobitné inštitúty, ktoré sú upravené odlišne od zákonníka práce, pretože zákonník práce sa nedal aplikovať presne na tie športové vzťahy. Sú napríklad mzda, vidíte to na slajde, mzda, priemerný zárobok, pracovný čas, odpočinok, dovolenka, prekážky vo vykonávaní športu. To sú otázky, ktoré sa nedali úplne aplikovať zo zákonníka práce a bolo potrebné ich trošku prispôsobiť práve tej športovej činnosti. A už to tiež bolo dnes spomenuté, zavádzame aj kolektívne vzťahy v
športe, teda kolektívne zmluvy, to je taký osobitný ďalší typ zmluvný, kolektívne zmluvy v prípade športu, tiež pozná tento zákon o športe, návrh zákona o športe. Pokiaľ ide o amatérsky výkon športu, tento amatérsky výkon športu tiež je možné vykonávať na základe viacerých právnych základov. Nie len na základe právneho základu zákona o športe, ale aj na základe zákonníka práce. Konkrétne výslovne zákon o športe, návrh zákonu o športe hovorí, že takéto práce amatérske možno vykonávať aj na základe žiadavky. A potom tej zmluvy o amatérskom vykonávaní športu podobne bola zavedená aj zmluva o príprave talentovaného športovca, ktorá sa tiež aplikuje na ten amatérsky výkon športu. A takisto síce zákon o športe hovorí, že existujú aj prípady, keď sa šport vykonáva bez zmluvy, ale tuto treba brať v úvodzovkách, že bez zmluvy, lebo to je v podstate bez písomnej zmluvy. Zmluva tam je vždy, len je ústna, takže aj to potom ďalej ten text zákona hovorí, že je to bez písomnej zmluvy, takže to sú také prípady, kde skutočne ten amatérsky športovec nepodpíše zmluvu, ale existuje nejaká vzájomná dohoda medzi tým klubom a športovcom a tam registračný vzťah, tam sa to správuje občianskym zákonníkom alebo obchodným zákonníkom podľa toho, ako sa už dohodnú na tej nepísanej zmluve. Zmluva o amatérskom vykonávaní športu tiež sa vyžaduje písomnosť ako podmienka jej platnosti, takisto ako pri všetkých tých ostatných zmluvách, ktoré sú upravené v návrhu zákona o športe. A táto zmluva o amatérskom vykonávaní športu sa môže podpísať maximálne alebo najdlhšie na 2 roky. Tam je rozdiel oproti tej zmluve o profesionálnom vykonávaní športu, tá sa môže na 5 rokov, amatérska na 2 roky. A tiež obsahuje nejaké podstatné náležitosti, ktoré tam musia byť v tej zmluve a nejaké vedľajšie dojednania, ktoré môžu byť v tej zmluve, ale nemusia. A zmluva o príprave talentovaného športovca, tam je to veľmi podobné s tým, že nie je tu určená tá doba určitá, na akú sa uzatvára. Táto zmluva nie je určená nejakým počtom rokov, ale je určená hranicou veku športovca, teda do 18 rokov alebo do 23 rokov. Áno, to si zväz určí. Hej, presne. Nad 18 rokov napríklad v prípade futbalu, alebo v prípade iného športu môže byť určené, že ten talentovaný športovec môže byť až do vyššieho veku. Tu sme vlastne zapracovali autonómiu zväzov a rozdielnosť športov, kde sme povedali, že sám zväz si určí, dokedy bude považovať športovca za talentovaného. Spomínal som, že nejaký taký typ zmluvný aj dohoda o hosťovaní, to je v podstate dohoda, ktorou sa menia podmienky zmluvy o výkone športu, zmluvy o vykonávaní športu, takže je to v podstate akýsi osobitný zmluvný typ, existuje takáto osobitná hlavička v zákone o športe, je to v podstate niečo podobné ako vysielanie zamestnancov podľa zákonníka práce, s tým, že vzhľadom na to, čo všetko vyžadujeme, aby v takejto dohode o hosťovaní bolo, respektíve, že sa ňou mení zmluva o vykonávaní športu, tak zdá sa, že tým naplňame aj tú európsku legislatívu, ktorá upravuje problematiku vysielania zamestnancov, takže nemali by sme byť v rozpore ani s európskym právom, pokiaľ ide o takéto vysielanie zamestnancov, v tomto prípade športovcov na základe dohody o hosťovaní do zahraničia napríklad. Zmluva o sponzorstve, povedal som, že k tej sa nebudem vyjadrovať, takže to asi preskočím tento slajd, lebo som slúbil teda, že skrátim ten príspevok, ako sa najviac dá. Takže o zmluve o sponzorstve vám viacej povedia, neviem, či dnes po obede alebo zajtra, kolegyne, dnes ešte. A iba spomeniem veľmi stručne, toto je môj posledný slajd, ktoré zmluvné vzťahy nemáme upravené ešte stále. Zmluva medzi športovým odborníkom a športovou organizáciou. Nemáme ju upravenú, stále sa môžeme riadiť buď zákonníkom práce, občianskym zákonníkom, obchodným zákonníkom. Zrejme to teda nie je natoľko potrebná, nie je cítená tá potreba, aby sa upravila osobitne takáto zmluva medzi športovým odborníkom a športovou organizáciou. Tu sme aj komunikovali aj s niektorými členmi predchádzajúcej pracovnej skupiny, ktorí tiež sa zaoberali týmto, že či upravovať osobitným zmluvným typom trénera, masera a ďalších športových odborníkov a ich zmluvy. A tak nezachytili sme, že bola taká nejaká spoločenská objednávka, že s týmto by bol nejaký problém, lebo títo ľudia veľmi často fungujú ako samostatne zárobkovo činné osoby a keď sú zamestnané, tak robia to ako riadne zamestnanie. Ďakujem. Takisto už som spomínal ten prípad, keď sa vykonáva šport bez zmluvy, teda bez písomnej zmluvy. Tam nie sú podrobnosti upravené v zákone o športe, len sa hovorí, že je možné vykonávať šport aj bez písomnej zmluvy. Tam sa pôjde podľa občianskeho zákonníka, obchodného zákonníka. Osobitne nie je upravená ani agentská alebo zastupiteľská zmluva. Tu však upozorňujem na to, že pokiaľ by sa mal teda na agentov aplikovať zákon o službách zamestnanosti, tak tam sú osobitné náležitosti, aké by tá zmluva medzi agentom a športovcom mala obsahovať, pokiaľ ten športovec vykonáva závislú prácu a mal by sa vzťahovať na tento vzťah zákon o službách zamestnanosti. A nemal by sa?
Mal by sa. Nie je v zákone zatiaľ napísané, že sa nevzťahuje, takže mám za to, že sa vzťahuje a nevidím tam nejaký dôvod, prečo by sme to mali osobitne vynímať takýto prípad, lebo myslím si, že tie agentské zmluvy spĺňajú v podstate všetky tie náležitosti, ktoré vyžadujú aj zákon o službách zamestnanosti, takže by tam nemal byť žiadny problém, prečo by sme mali vyňať tento zákon spod pôsobnosti zákona, teda túto zmluvu spod zákona o službách zamestnanosti. No a napokon tie iné zmluvné vzťahy, to sú také prípady, ako je napríklad zhodnocovanie osobnostných práv alebo názvov súťaží a podobne, takže tam sa bude postupovať zrejme podľa nejakých obdôb licenčných zmluv, podľa občianskeho zákonníka, obchodného zákonníka. Tak. Áno, tie práva sú zakotvené výslovne. To je prvýkrát asi v našich dejinách, že máme vyslovene zakotvené aj osobnostné práva športovcov, aj názvy súťaží a podujatí a podobne, že je možné ich speňažovať. Takže, ale speňažovať sa budú podľa iných zmluvných vzťahov, ktoré nie sú upravené v zákone o športe, ale v občianskom zákonníku, v obchodnom zákonníku, prípadne nejaké nepomenované zmluvy. Takže toľko z mojej strany, aby som to nepredĺžoval, ale ak chceš dodať niečo. Vzťah organizátora k súťaži v podstate tiež je dôležité. Organizátora súťaži.